Inžinierka Alena Válková z občianskeho združenia Stromosvet nám porozpráva o skúsenostiach s občianskou vedou na Slovensku a projekte City Nature Challenge. Nech sa páči. Ďakujem. Naše občianske združenie Stromosvet sa snaží inšpirovať a motivovať obyvateľov miest k všímavosti v prírode. Tento rok 2021 sme sa zapojili do takej medzinárodnej globálnej výzvy City Nature Challenge, ktorá vlastne zapája obyvateľov miest do pozorovania voľne žijúcich druhov v prírode, čím vlastne zbierajú dáta pre monitorovanie biodiverzity. Tento projekt poznám zo zahraničia. Hlavnými organizátormi výzvy City Nature Challenge sú Prírodovedné múzeum Los Angeles County a Kalifornská akadémia vied. A naše občianske združenie splnilo podmienky stať sa miestnym organizátorom pre Bratislavu v roku 2021. Tento projekt ma zaujal, pretože prepája ľudí, prírodu a vedu. A chceli sme priniesť túto iniciatívu aj na Slovensku. Cieľom je vlastne poukázať na rozmanitosť prírody v meste, prispieť k mapovaniu biodiverzity a k ochrane biodiverzity v mestách. Ďakujem. Ako ste už spomínali, teda túto spoluprácu ste nadviazali s, môžem ju nazvať organizáciou, alebo je to projekt City Nature Challenge. Keby ste nám o tom vedeli niečo, tak v krátkosti povedať, ako tá spolupráca sa nadviazala a ako sa s nimi spolupracuje ďalej. My sme pri organizácii ako miestny organizátor v Bratislave nadviazali spoluprácu s viacerými organizátormi, teda s viacerými organizáciami tu na Slovensku v Bratislave. Boli to hlavné mesto Bratislava, Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky a jeho pridružené celky a takisto Mestské lesy v Bratislave. Hlavní organizátori nám veľmi pomohli s dielaním skúseností pri organizovaní a vlastne pripravili nás na mnohé prípadné prekážky, ktoré nastali počas, by mohli nastať počas organizácie a zároveň sme vlastne sa snažili osloviť aj rôzne výskumné univerzitné pracoviská, napríklad Prírodovedeckú fakultu Univerzity Komenského, ktorí nám pomáhali neskôr pri zvyšovaní vlastne kvality dát a presnosti dát, identifikáciou jednotlivých druhov pozorovaných. Táto aplikácia, už ste spomínali aj Naturalist, tak ak je dostupná občanom zadarmo, alebo ako sa k nej vedia dostať teda k tejto aplikácii? Teda môžete nám niečo aj o nej povedať v krátkosti? Áno, platforma iNaturalist je voľne dostupná. Ktokoľvek ju môže používať buď prostredníctvom webového prehliadača, alebo si ju stiahnuť do svojho mobilného telefónu. Vlastne pomáha aj spoznávať pozorované druhy, akékoľvek rastliny, živočíchy alebo huby. Zaznamenávajú sa vlastne pomocou fotografií a je tam vždycky údaj o lokalite a čase pozorovania. Výnimkou je pozorovanie druhov, ktoré sú vzácne alebo ohrozené, vtedy je tá presná lokalita skrytá zámerne. Aplikácia iNaturalist umožňuje zozbierať údaje a tieto údaje potom nejakou formou alebo výstupy publikujete? Dostanú sa k ním vedci, študenti alebo občania bežne? Dáta o pozorovaniach voľne žijúcich druhov sú voľne dostupné. A ktokoľvek vlastne, kto má záujem, či zo strany vedeckých pracovníkov, študentov alebo rôznych organizácií ochrany životného prostredia, si ich môže stiahnuť. Sú zároveň prenášané do globálneho fondu, informačného fondu pre biodiverzitu a celosvetovo sú používané, teda citované vo viacerých vedeckých štúdiách. Bolo by do budúcna určite prínosné, pokiaľ by túto aplikáciu iNaturalist alebo platformu využívali viac aj na univerzitách. Je možné v tej aplikácii vlastne vytvárať vlastné projekty
a tak získavať dáta aj s pomocou zapojení, s pomocou zapojenia teda verejnosti širšie. Mm-hmm. Ešte by ma zaujímalo, či dávate občanom do povedomia váš projekt formou nejakých vízie alebo nejakých aktivít. Či ste organizovali nejaké podujatia alebo plánujete? Globálna výzva City Nature Challenge bola tento rok ovplyvnená pandémiou, takže bola zameraná skôr na spoluprácu medzi mestami ako na súťaž. Avšak podarilo sa nám s partnermi miestnymi v Bratislave zorganizovať niekoľko sprievodných podujatí a občania sa mali možnosť zapojiť. Uh-huh. Ďakujem veľmi pekne. A čo sa teda samotného projektu týka, tak keď ste nadväzovali spoluprácu s vašimi partnermi, či ste narazili na nejaký problém alebo všetko bolo v poriadku? To by nás teda zaujímalo, ako ste projekt podávali z pohľadu v podstate, keby chce občan o nejaký projekt zažiadať, respektíve vedieť, či ste sa stretli s nejakými úskaliami. Povedala by som, že koncept občianskej vedy je na Slovensku zatiaľ málo známy a zdalo sa, že aj ochota občanov závisí teda od toho povedomia v tejto oblasti. Myslím si, že je dôležité sa vždycky zamerať na hľadanie možností širšej propagácie a toho, ako osloviť tú cieľovú skupinu. Toto by som považovala za také úskalie. Ďakujem. A z praktického hľadiska má projekt, lebo pravdepodobne teda ešte neskončil, praktický efekt. Či to niečo zmenilo? Aj z pohľadu vašej organizácie, niečo z pohľadu občanov, či bádate niečo, čo, či prispel ten projekt k nejakému zlepšeniu? Áno, globálna výzva City Nature Challenge sa organizuje vlastne každý rok. Toto bol taký pilotný ročník v Bratislave. Napriek nižšej účasti sme zaznamenali na území Bratislavy aj pozorovania vzácnych a zaujímavých druhov. Celkovo bolo za 4 dní výzvy 2021 City Nature Challenge 2021 zaznamenaných viac ako 1,2 milióna pozorovaní. Z toho identifikovaných bolo viac ako 45 300 druhov. Vrátane 2100 ohrozených a vzácnych druhov. Cieľom je aj zároveň inšpirovať občanov k všímavosti v prírode a podporiť tak aj vlastne prispieť teda k monitorovaniu dát v oblasti biodiverzity a tak zároveň prispieť k jej ochrane. Tie dáta sú vlastne využiteľné pre výskum. V Bratislave sa nám podarilo dosiahnuť významný podiel pozorovaní, ktoré spĺňajú kritéria pre výskum. To znamená, že sú potvrdené viacerými užívateľmi tie druhy. K tomu prispeli aj viaceré katedry Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. Takže mali sme viac ako 80% podiel tzv. Research grade pozorovaní. Tak, to je veľmi, veľmi povzbudivé informácie, pretože vo veľkej miere teda tento váš projekt prispieva k výskumu a k samotnému teda vzdelávaniu, čiže vie sa tam teda prepojiť teda viacero oblastí. A ktoré oblasti, či už vedné, alebo teda nejaké sociálne, viete v tomto projekte dať dokopy? S kým všetkým ste spolupracovali? Sú to vlastne, jednak využíva sa tá prírodovedná aplikácia, ktorej tvorcami sú vlastne Kalifornská akadémia vied a National Geographic, organizácia National Geographic. Je to prírodovedná aplikácia a tie dáta je možné využiť aj z hľadiska lokálneho monitorovania. Myslím, že nevyužitý potenciál je v zapojení študentov prírodovedných odborov a tiež vedeckých pracovníkov, ktorí sa venujú výskumu konkrétnych druhov v danej lokalite. A zároveň lokálne monitorovanie môže prispieť napríklad monitorovanie inváznych druhov k informovanejším rozhodnutiam zo strany organizácií ochrany životného prostredia. Ďakujem veľmi pekne. A teda na záver by som sa len chcela spýtať, aká je vízia projektu? Či máte, či si viete teda predstaviť teda
napredovanie aj do budúcna a v čom vidíte nejaký pokrok, zlepšenie? Veľmi radi by sme pokračovali v ďalších ročníkoch. City Nature Challenge. Prvý ročník sme zorganizovali zatiaľ z vlastných zdrojov a budeme hľadať možnosti grantovej alebo inej finančnej podpory. A boli by sme radi, keby sa tento projekt vlastne rozšíril aj povedzme do ďalších miest na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne. Pani Valková nám porozprávala o skúsenostiach s občianskou vedou a ďakujem jej veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.